Tento program obsahuje audiokomentár. Čas je neúprosný. Rob, čo chceš, nezastavíš ho. A nie vždy utká osudy človeka tak, ako si ich sám zosnoval. Odišla žena. Pominul sa starý otec. Ostávajú deti. Pustíš ich ako kvočka káčatá pri potoku, život ich nesie na hladine do zákrut. A ty bežíš po brehu a kričíš, nepustite sa ďaleko. Tento býval taký tichý, málovravný a poslušný. A hľa, čo s ním porobilo pár nezahojených boľačiek, ktoré mu uštedril život. Jozefína. Ani ste nevedeli, že ju máte. A predsa ona to bola, čo vdychovala tomuto domu pečať domova. Jozefínka bola vaša. Všetkých. Čo v tebe prevláda teraz, Ferdiš Repa? Pocit viny? Či vedomie, že si konal správne? Ferdiš Repa, otec? Pamätáte sa na nich na začiatku nášho príbehu? Vtedy boli skoro ešte deti. Dnes sa už pomaly vydávajú každý na vlastnú cestu. Hoci sa nesprávajú vždy podľa otcových predstáv. Milana sme si úmyselne nechali nakoniec. Ten totiž najviac prekvapil. Nie preto, že jeho žena Jarka si nevie nájsť miesto v Repovom dome. Za to predsa Mila nemôže. V tom bude čosi iného. Ale aby sme nepredbiehali. To sú teda tvoje lastovičky. Kedy sa ti rozletia? Či sa budú vracať k tebe každej jari tvojho života? Toto si predsa vždy chcel. Pravda, že chcel. Lenže... Tak čo je, Ferdiš, ideš? Idem, Ižu, idem. Tu som. No, vede, na čase. Tak vravíš, mal by som to znova ponatierať. Mal. Na všetko nemám čas. Nemáš. Mal by som to variť. Predať. Mal. Totiž vydržať. Ako to predať? Komu? Hoci aj tebe. Ferdiš,
ak by si... Kupuješ? Máš predkupné právo. Starý kamarát. Ferdiš, ak potrebuješ peniaze, povedz. Niečo ešte zoškrabem. Nepotrebujem, Mišu. Nepotrebujem. Poď, pozrieme sa, či mi niekde strecha nepadá na hlavu. Také veci sa ľahko hovoria, ak sa nás nedotýkajú priamo. Dnes sa všetky veci dotýkajú priamo všetkých. Zodpovednosť nie je rovnaká. No, podľa toho sa honoruje. Kto si trúfa, môže sa o ňu hlásiť. Krúca ako chceš, vždy prídeš k tej istej kope sena. No tak dosť. Keď vás tak počúvam, v ušiach mi zalieha. Cez koho sa tu rozprávate? Veľkomožný. Na stôladu ty. Čo je medzi vami? Ale nič. Iba, že nie sme za jedno. V čom? Škoda rečí. Rozprávajte sa ako ľudia. A nekrkajte ako žaby. Každý svoje. Von s tým. Prečo ste sa dostali do vlasov? Doporučili mu, aby sa postavil za bývalého súdru a námestníka ministra. A on hneď oboma nohami. Kto doporučil? A zhora. Nie mne. Závodnému výboru. Konkrétne. Mám sa na pozore pred tými, čo už raz stratili dôveru. Dávaš všetkých do jedného vreca. Ale v poučení strana hovorí, že... To si mi už recitoval. Technická inteligencia nie je v grunte zlá. Zviedli ju, obalamutili. Musíme jej otvoriť príležitosť. Prosím, prosím, otvárajte si. Ale ja nebudem druhý raz v živote púšťať vlka do košiara. Môže byť 100 razy oblečený do barančej kože. Tvojho námestníka a jemu podobných spasiteľov v 68. nelámali na kolese. Ale mňa lámali. Ak vás netrhali, vás nelámali na kolese, vám sa nič nestalo. Nezabudli ste tak trochu, že ste komunisti? Pre pána Jána, muži. Vy, keď nezostavujete futbalové mužstvo, tak vládu. A ja zatiaľ bojujem proti kofeínu, alkoholu a nikotínu. Nech sa páči, berte si čaj. Prosím. Albínka, prosím ťa, dones maslo a džem. Už idem. Dobrý deň. Vítaj. Výborne vyzeráš. Vôbec nestárneš. Veď ani ty. Nech sa páči, pite čaj. Prosím ťa, ty si už konečne sadni. Áno, áno, sadni si, Jozefinka, sadni. Ďakujem. Nech sa páči, prosím, ponúknite sa. Akože by to mohlo byť ináč? Žije dobrý duch nášho domu. A bude žiť na veky. Papiere som odovzdal na osobnom oddelení, súdru riaditeľ. Pozreli ste si už kanceláriu? Pozrel. No, k reprezentácii sme sa ešte nedostali. Výstavba sa omeškáva. Prvá je výroba. Rozumiem. Teraz ide predovšetkým o Amunku. Ešte v tomto pol roku máme spustiť skúšobnú prevádzku. Preštudoval som si plány aj rozbory. V slobodárni nemám čo robiť po večeroch, tak... Aha. Bytovky ostali trčať na inštaláciách. To je všetko. Áno. Tak čest práci, súdru riaditeľ. Čest. Nech sa páči. Prosím. Platím. $46.30, prosím. Dobre. Ďakujem. A prečo by to nešlo? Miesto pre teba sa nájde aj u nás. Nie je to tak jednoducho. Inžiniera príjmu hocikde a napokon, prečo by sme museli ostať v Bratislave? Ty, poďme na prehádzku. Nemám hlad, poď.
Vieš, ja ti musím niečo povedať. No? Ja nepracujem u Viednu ako inžinier. Ako u nás. Robia všeličo, len aby nemuseli odísť z Bratislavy. Ale ja vôbec nie som inžinier. Som zamočník. To som ty len tako zbok fasáde. Ale ja te ľúbim, ja... Na čo si sa vyťahoval? Keď som prišiel tretí raz, chcel som povedať pravdu. Ale bojal som sa, že te stratím. Koľko máš rokov? 23. Mliečňak. Čo? Mliečňak. Čo to je mliečňak? To hovorieva náš otec. Neboj sa. Budem robiť i daný noc. Ni inžinier toliko nezarobí. Budeme to aj potrebovať. Prečo? Ja som v tom. Čo, kde? Koliko? Už tretí mesiac. Že som ti naletela na túto kraksňu. Á, tu ste. Dvere otvorené ako na kostole. Hneď som vedel, že tu vysedávaš. No a čo, mám sedieť doma pri štopkaní a čakať, kedy sa ti uráči prísť? Patrilo by sa. Tak ako, Jozefinka, a? Ďakujem. A čo, susedkovi? Rozrastáme sa, čo? Naraz na dve strany. Nezačínaj, no. Prosím ťa. Jedna dcéra, druhá dcéra, keby tak ešte aj nevesta. Čo ty myslíš? Tu, Jozefinka, všetko po poriadku. Len Karolínke, tej sa ako si ženích v kapuste utopil. Nepočúvajte, ožrana. No! A nesmra tu s tou cigaretou. Poď. Prepáčte, dovidenia. Poď. Čo to malo znamenať? Táraniny. No, majte sa tu dobre. A daj na seba pozor. Dobre, otec. Dovidenia. Dobrý deň, otec. Sadnite si. Doma? Nechce sa mi nikam. Zrazu? Som uťahaná. Rád by som niečo vedieť. Do paroma. Medzi chlapmi je to jednoduchšie. No, matere nemáš. Ten... s tým... búrákom. Je to tak.
To je teda na delenie. A čo je s ním? Prečo sa neukazuje? Nechal ťa? Zdúbkal? Ja ho dostanem, aj keby bol... Aspoň adresu. Vieš? Len aby už nebol ženatý. Nie. Hanbí sa prísť. Povedal, že je inžinier. To ma neprekvapuje. Čo tam robí? Pracoval ako kurič. Pračovňu teraz zatvorili a on... Cudzích robotníkov sa zbavujú prvých. Doma sa vyučil za zámočníka. No, aspoň niečo. A čo teraz? Toto nie je pre chlapa. Zajdi k Jozefínke a porozprávaj sa s ňou. A nerumáckaj. Ako tá šípová rúža v pori. Bez matere. No. Dnes držia starého na výbore voľako dlho. Začiatok kvartálu. Bude tam asi nejaká nová situácia, ako starý hovorieva. Čo ty na to, Mižu, ako zväzák? Vydržať. Najmúdrejšie. Čo si sa deje? Cítim to tu niekde. A inokedy býva začiatok kvartálu a starého toľko nebrúsia. Vy ste ale zvedaví. Vydržať. Daj sa. Dojedzte, dojedzte. Neplánovaná výrobná porada, ha? Predstavujem sa vám ako dielovedúci. Čože? Od prvého nastúpi nový majster. Čože? Ako to nový majster? Kto? Vydržať, počúvaj majstra. Rozhodnuté a basta fidli. Tak nás definitívne zlučujú s údržbou. Hej. Ale v našej zápisnici predsa stojí... Daj pokoj s tvojou zápisnicou. To znamená pohotovosť aj za údržbu. Ďalšie soboty a nedele v trúbe. Vypracúva sa nový štatút. Kde? V útvare výrobného námestníka. Teraz dojeste v pokoji a hajde do roboty. Nijaká polievka sa nie je taká horúca, ako sa uvarí. Vyčkáme, uvidíme. Ja som si to hneď myslel, že to bude tak. Ale no, vždy prírobávajte. Hovorím ti, že k nám nepôjdeš. Prečo by som nešla? Náš otec. Neuhryzne ma. Je celkom fajn. Poď. Fajn, fajn. Skús a uvidíš. Čo mu povieš, prečo si prišla? Básničky čítať? Že chceš odísť z podniku. Bicyklovať. Tomu poviem sám. Poznáme sa. Dozvie sa to od iných. Strkáš nos do čoho ťa nič. A náš záväzok v organizácii je nič? To je tak akurát pre nášho otca. A nezabudni začať s tým záväzkom. Nestaraj sa. Pre mňa, za mňa. I tak nebude doma. Nikto nebude doma. Počkáme. Poď. Ukážeš mi niečo zaujímavé? Čo zbieraš? Čo by som mal zbierať? Vráťme sa, prejdeme sa. Už ma nohy bolia. Pozriem si tvoju izbu. Máš sám izbu? Mám, ale hneď vedľa je sestrina. Hovoril si, že nikto nie je doma. Sestra má ranu. Určite je doma. Aspoň sa s ňou zoznámim. No, vidíš. Čo sa stalo? Je doma. Kto? Otec. No a čo? S kým sa to zhováraš? Ja... My... Čo? Dobrý deň. Dobrý deň. Česť práci. Nestojte mi to ako svätý za dedinou, hýbajte dnu. Odložte si.
Kavalier, nemáš oči? Nech sa páči. My sa už poznáme, však nevedel som si hneď vybaviť. Brigáda pomoci opusteným dôchodcom. No. Vítajte. Ďakujem. Treba si vás obchádzať. Ja jeden nikdy nevie. My nie preto. Nie? Tak o čo ide? Musíme vám niečo povedať. Kriste, pane. Aj vy. Ale... Ja... Totiž ona. Ona? Ja nie. Totiž, chceli sme vám povedať... Ja musím... Čo musíš? Nie, vážne. On... Čo on? Chce odísť z podniku. Čo, z podniku? Teraz? Iba si sa vyučil a máš možnosť o 2 roky maturovať. A ja mu vravím. Vravíš, tak vravíš. Počkaj. Tam si sadnite. Kam, za čo a prečo? Mohol by som prestúpiť do štadióna Brno. Tvorí sa tam stredisko vrcholovej cyklistiky. A čo tam chceš robiť? Trénovať, pretekať. Krútiť kolesá s prázdnou hlavou. Mohol by som sa dostať do reprezentácie. Doma si bicykluj, koľko ti zadok a nohy stačia. Ale v robote sa mi drž. My sme si dali záväzok, že mu pomôžeme. V čom? V matematike a fyzike. To je teda... Ako to vravievaš? Aha, prekvapko. Tak budúci majster sveta. Od zajtra 3. a 4. fáza tréningu sa volá matematika a fyzika. A teraz do kuchyne. Urobiť poriadok. On všetko dobehne. Ujo, verte. My mu pomôžeme. No. Dobre. Tak to má byť. Dobrý deň. Dobrý deň. Pardon, ja už pôjdem. Dovidenia. Dovidenia. Otec. Máš nejaké problémy? Pred vami chlapi nepovedia nič. Ale bokom... Čo bokom? Nie sú ako vy. Čo bokom? Kto? Vrav? Keď museli nečakane prísť na nedeľu. Keď ich vo voľnom čase autobusom zvážali na havárku. Dostali zaplatené a dobre. To nie je vždy všetko. Tak som nad tým rozmýšľal, aj na vojenčine, aj potom. A potom si vymyslel teplú vodu. Expertíza odhaduje zníženie prestojov až o 40%. Máš ho vidieť. Na to treba mať aj prsty, nie len hlavu. Som vyučený otec. Mliečniak si ty ešte. Za mojich časov sa nemohol stať majstrom taký holobriadok ako si ty. Už vám povedali? Nechcel som. Hlúpi núka, hlúpejší neberie. Dobrý deň. Dobrý. Ahoj. Ahoj. A nezabudni si to dať schváliť. To vie? Prečo? Obaja to máte napísané na nosoch. Ako sa ksichtil? Obyčajne. A čo skúška? Vyletel som. To som si mohla myslieť. V takomto prostredí sa nedá študovať. Nie som na to jednoducho stávaný. Nakoniec nič sa nestalo. Budem majstrom a hotovo. Netáraj. Chceš radšej zo seba robiť somára, len aby si pána otca ospravedlnil. Nikoho neospravedlňujem. Jednoducho si netrúfam. Ja som spokojný v dielni. Kam ideš? Ahoj.
Čo sa stalo? Nepohodli ste sa s pani majstrovou? Ale... neurobil som skúšku. No, to je chyba. Nie je to pre mňa. Už nechcem ďalej. Tak počkaj, počkaj. Teraz to práve nemôžeš nechať. Myslím na... na tvoju novú pozíciu vo fabrike. Vieš čo? Keď si už tu, poď mi pomôcť. Vypílime tam ten suchár. Poď. No, chyť. U vás to teda berú prísne. Strojárina v chémii nemôžu ináč. Veď pravda, pravda. Vo výrobe sú hre životy ľudí. Prevliekol by som sa voľako, ale ja nechcem. Bojíš sa zodpovednosti? Na inom mieste by som sa nebal. Na akom inom mieste? Kde sa môžem spoľahnúť na vlastné ruky. Sám si si vybral? Mal som prejsť na nový závod k Fraňovi. No počkaj, počkaj. Len nie je tak zhurta. Vieme, čo vieme. Musíš urobiť tú skúšku. Práve teraz. V tejto, ako vravíte, novej situácii. Rozumieš? A čo už teraz? Neskáč mi do rečí. To je v poriadku, keď si uvedomuješ zodpovednosť. Bodaj by si uvedomovali všetci. Aj takí, ktorí nielen diaľkovo študujú, ale aj diaľkovo pracujú. Ale na čo mi to teraz bude, keď sa mám stať? Práve preto. Pretože sa máš stať. Keď urobíš, budem si ťa vážiť. A ja, aj moji chlapci vo fabrike. A všetci. Skúšku urobíš. Jasné. Ako facka. No poď. Vítaj. Dobrý deň, otec. No poď, ale daj. Nie, nechajte. Zimrmako, v poriadku? No, neštekáme na seba. To by ešte tak chýbalo. Mám starosti Jozefinku. A jej mať bola taká ťažká, keď sa mali dvojčence narodiť. Dnes sa rodí v porodniciach. Tie sú vybavené. Aj roky má. Mali by ste sa Zimrom zhodnúť. Človek nikdy nevie. Potom obyčajne ľutuje. Zhodnúť? Pre mňa je len jedna cesta. Dať závod do prevádzky a zabezpečiť mu kvalitných ľudí. Imrich nechce nič iné. Ale konečná zodpovednosť leží tutohľa. A tu za mňa nikto neponesie. Ľahko je strúhať sympatickú tvár. Zariadíme, zabezpečíme, budeme nástojiť. A Imro chce iné? Neverím. Jednoducho chcem, aby všade na zodpovedných miestach boli ľudia kvalifikovaní. Ale predovšetkým triene spoľahliví. A preto si Imro myslí, že som maximalista. Ja chcem, aby na mojom závode... Ja chcem na mojom závode. Vy ste školení. Máte na také myslenie dozajsta priliehavé slovo. Ja iba toľko. Človek by si mal uvedomiť, že so sebou nič nevezme. A preto by mal viac myslieť na tých, čo ho majú nasledovať. Počuj, Mižu, čo hovoria chlapi o tej racionalizácii? Tak zaľahlo ti v ušiach, nepočuješ? No, hovoria, aj nehovoria. Ja jedným uchom dnu, druhým von. Tak teda hovoria. A ako? Ktorý ako? Aj tak, aj tak.
Ty si ako spevák v nemom filme. S tebou je tak reč. A ty si mi tiež nepovedal, že chystáš po sebe miesto synovi, keď pôjdeš do penzie. Počkaj. Kto ti to povedal? Vydržať. Hneváš sa za minulé? Nezáleží mi na tom. Otec sa vôbec nerozčuloval. Prečo by sa mal rozčulovať? On je vždy férový. Prečo si ma potom strašil? Prečo? Aby si neliezal k nám, preto. No a čo ti z toho vzýšlo? Chodíme aj k iným chalanom. Brigáde. To nie je jedno. Ženská, kam ty chodíš po tie hefty? Ty mi nevieš ani pekne povedať. Bari, ti mám recitovať verše. To by som sa načakala. Poď, odprevadím ťa po bránu. Potom si dám domov trapáka. Teda zarachotili sme si riadne. Celý som dolámaný. A že vraj víkend. Vydržať. Voľa kedy to bola normálka. Dakedy aj 4 nedele za sebou. To si ty už nezažil. Chvála Bohu, ešte to by mi chýbalo. No, chce to proste novú technológiu oprav. Preventívnu. Áno, my tomu hovoríme uzlovú. To je všetko tu. No, odbúra doterajšiu úzku špecializáciu profesí. Každý zámočníkom, aj sústružníkom a tak. Ja som zámočník. Jogista a rímsky katolík. Čuš! Boli by občas aj mimoriadne smeny. To nevravím. Pri haváriach alebo podobne. Ale neboli by bežnou vecou ako teraz. Ja si to už neviem ani predstaviť. Každú nedeľu mať voľno, ešte k tomu aj v sobotu. Nefantazíruj. Zatiaľ to vychádza iba tam v papieroch. Presne ťa, daj už pokoj. Potom by sme mali ešte dať hlavy do vedna nad niektorými istiacimi opatreniami. Bezpečnosť pri práci, čo? Áno. A potom prefabrikáty. Aké prefabrikáty? No, niektoré kusy, ktoré doteraz opracúvame ručne. Počkať, ako to myslíš? Ľudia, veď to je nápad za milión. Že je v tej novej technológii aj variete, to som z tých majstrov nevyčítal. Ešte som tu stále majstrom ja. Dobre, hajde dobre. Do roboty. Padla! Aj ty sú druh referent. S náborom pracovníkov sú čoraz väčšie problémy. Videli ste už poslednú zbodku? Nie. Skúšovná prevádzka by potrebovala okolo 300 ľudí na začiatku. Po takých, povedzme, 3 mesiacoch by sme z nich 100 mohli uvoľniť zasa pre výstavbu. Ohrozíme aj výstavbu, aj prevádzku. Čest práci. Vítaj. Čest. Vidím, že ste už začali. Áno. Bod rôzne sme zaradili dopredu. Dáš si kávu? Čaj. A vy, súdruh námestník? Ďakujem, už som pil. Prosím, jednu kávu, jeden čaj. Tak už ste sa dohodli? Podľa môjho názoru je to nereálne. Ak dovolíte, súdruh riaditeľ. Pokračujte. Mnohí robotníci, ktorí pracujú na dokončovacej fáze výstavby, ovládajú už teraz základné prvky novej výroby. Môžu byť veľmi užitoční pri nábehu skúšobnej prevádzky. Prevezmete za to zodpovednosť? Počkaj. Najprv posúďme, či je takýto projekt reálny. A potom hoci losujme o zodpovednosti. Celozávodný výbor je toho názoru, že projekt je reálny. Ale čo? Ach tak. Ako vidím, už ste sa rozhodli. No dobre, prejdeme k ďalšiemu programu.
Servus. Ahoj. Bola si u lekárky? Bola. A čo? To znamená, že... Čo budeme robiť? Budeš prať plienky. A byt? Teraz ti ho Adam dajú. Čo si o tom myslíš? Si starý, dobrý praktik. Nepozerajme na to, že ide o tvojho syna. Ale o to teraz nejde. Nerozumiem len, prečo treba meniť veci. Výroba sa rozrástla. My sme tiež nezakrpateli. Zodierate sa. Koľko sobôd a nediel ste odpracovali iba od nového roku? Socializmus to nemá byť drina. Niekto sa sťažoval? Z tvojich chlapov? Nech by sa ho povážil. Posmeškuješ? Neposmeškujem. Či ťa neotypovali anonymne ako autoritatívny typ? Jaj! Chlapi si urobili z vášho prieskumu psinu. Popísali, čo im napadlo. Podpisovali jeden od druhého. A vy sa tým teraz nosíte. No, víno budeš? Nie, netreba. Zabudol som. Bojujeme proti alkoholu. Čierna káva sa u nás nedrží. No, nechcem. Čím ťa teda pohostím? Prídeš raz za... Ty, bol si ty u nás vôbec? Nebol. Vysťahoval si sa z kolónie, stal si sa majiteľom realít. Nemôžem to ako si dokončiť. Ľudia! No čo ľudia! Je, to je, horí! No varí ho najprv sklopíš, ináč to asi nepôjde. No, poď ďalej, nech nám neuniká teplo. Tak čo sa stalo? Ľudia, máme dvoch chlapcov. Ty, a zrátali ti ich dobre? Alebo si si vypil? Zdravých. Všetko v poriadku. Všetko, všetko. Po pol tretia kila živej váhy. Poď ďalej, nestoj pri dverách. Nie, ja pôjdem. Musím to ešte Jozefinke. Oznámiť. Ona už bude pravdepodobne o tom vedieť. Vieš? Ej, veru, že mi odľahlo. Nuž, aj som ti v mysli vyčítal. No, obával som sa o ňu. No toto, dvoch chlapcov naraz. Už čo? Tempo to je. Má to po materi. Ty, ani ťa nemám čím ponúknuť. Taká je toto domácnosť. Jablčko. Nie, hrdlom by mi nepreliezlo. No, tak ja idem. No. Tak, dovidenia. Dovidenia. Majte sa všetci dobre. Dobre. A ďakujem za radosnú novinu. Nuž čo? Peter! Dvoch chlapcov naraz. Bál som sa, že to nevydrží. Ako vaša mať? Ale majú sa k svetu. No, to teda majú. Nech sa páči. Čo to stojí, teta? 10 korún. Nech sa páči. Ďakujem. Videl si ho? Videl. Malého jediného jedináčika. Všetko mu dala. Vzdelanie, dobrú existenciu. Hovorila, že jej posiela. Ale čertarovatého. Aj mne rozprávala tú báchorku, keď sme jej so šutrákom plod natierali. A videl si. Predáva kvety pred špitálom. A píše jej vôbec? Ó, akože. Má vilu, dve autá, každý rok chodí na celý mesiac s niežarským vodopádom. Tak píšu všetci. Zrazil si sa s električkou? A, jeden lufťák hodil vlnu. Multiplicitné lízanie betónu 40 km rýchlosti. Strať sa mi z očú, kým ti tiež jednu nelíznem. Čo
Čo len z neho vyrastie. Roky idú a rozumu nikde. Uchytí sa. Má čas, mladý je. V jeho rokoch som si už zarábal na chlieb. A dávno som už nemyslel na hračky. Otec, žijeme iné časy. Aha, veru. Sadni si, prinesiem niečo pod zub. 42. rok už ťahám vo fabrike. Keď odrátam vojenčinu a mobilizácie. A teraz mi už píšu definitívny obšit. Vážne? Alebo si len prorokujete? Objavili technológiu pre opravársky fach. So starým remeselníckým portielom už nevystačíš. Vyvedú ťa pekne rúče, bez rebríka na povalu. Všade sa robia prevratné zmeny. A na ľudí. Už netreba brať ohľad. Všetko sa robí pre ľudí. Menej ľudskej námahy, viac pohodlia. Bez pohodlia sa dá žiť. Ešte nepotrebujem v robote nejakú úľavu. Podľa čoho usudzujete? To nedávno ma navštívil učenič. Vieš, obzeral si to tu. Vraj som sa stal majiteľom realít. A podobné kolky okolky prietol. Prišiel sa presvedčiť, ako som ďaleko s domom. Či mi bude stačiť penzia na jeho dokončenie. Nemajú príčinu. Ba majú. Akú? Racionalizáciu. Voľno. Už môžem. Poď ďalej. Sám? Súdruh podnikový riaditeľ ešte neprišiel. Budeme na neho čakať? Neviem, kedy príde. Preberá si rezortné vyznamenanie. Ha. Havran chváli vranu, ako vie pekne spievať. Okiadzajú sa navzájom tam hore. Nech sa ti páči. Ďakujem. Potľapkávajú sa navzájom po pleciach, kým sa celkom nezohnú. Tak vysi bočo kráča. Je tu návrh, aby si bol podpredsedom výboru odborového zväzu. Skade je ten návrh? Priamo z odborovej organizácie. Hm. Ako vieš, či ma zvolia? Keď ťa navrhneme... Nehraj sa na slepú babu. Chcete ma dostať z dielne? Prosím ťa, Ferdiš. Nepros. Komu mám uvoľniť miesto? Ako by si nevedel. Totiž nie je ešte rozhodnuté definitívne. Musí to ísť ešte cez celozávodný výbor. Nekľučkuj, ukáž. Vždy ma naženieš v papučiach do vody. Tu máš, čítaj. Všetko záleží od tvojej odpovede, Ferdiš. Dostaneš ju do týždňa. Stačí. Tak zrazu ste nás prekvapili, otec. Doma nemám nikoho. Bierka dnes učí celý deň. Chlapci v škole a v družine. Dočkám sa ich. Vzal som si 2 dni náhraďáka. Ani ste nenapísali. A čo písať? Znamenite mi to padlo. Vieš, koľko rokov som sa už neviezol vlakom? Nevieš, čo? Veru, nie. Ani ja neviem. Už to ani tam nesmrdí poriadnou mašinou. Otec, čo sa stalo? Ale čo by sa malo stať, nič sa nestalo.
Doma? Všetko vo vzornom poriadku. A v závode? Hovoríš ako Lučenič. Nie, synak. Chcú mať viac dielne. Ale pekne vo vatičke. To je ono. Čože? A povedali by vám to? Ba nie. Majú na mňa akési ohľady. Ale ja im na ne... A kto má prísť na vaše miesto? Náš Milan. Tak predsa Milan. A vy sa bojíte, že z toho budú reči, preto ste prišli. Vlastne áno. Ale ja nechcem nejaké milosti. Podám si do penzie. To je definitívne. Ja by som predsa ešte uvážil. Nie je už čo. Za 43 rokov stuhnú nielen ruky. Hovoril som s chlapmi v dielni. Ani jeden z nich sa mi nepozrel do očí. Ani šutrák. Vieš, čo to bolo? Ľutovali ma, a to ja veru nepotrebujem. Vidíte všetko trocha v ostrom svetle. Čo ty vieš? Nežičím ti, aby si rastal pre takýmto rozhodnutím. Niekto si povie, no majster, je tam toho, ale... Pre mňa to bol život. Veď vám dávajú funkciu. Chcú zo mňa urobiť kvetináč za predsedníckym stolom. Dobre vieš, synku, že mám pichľavé kvety. Povedz otvorene. Chlapsky, ty by si prijal. Neprijal. To som chcel počuť. A teraz pošli po pivo. Do kantíny. Nech to bude. Lenže otec, vy a ja, to je rozdiel. Chceš povedať, že ja som starý a pasoval by som do štafáže, aby ma pionieri cmúľali. Ale ja mám ešte malé deti. Hej, priučil si sa diplomácii, synku. Na zdravie. Na zdravie. Dobre, chladené. Vieš, nerozhodoval som sa ľahko, ale raz by to aj tak muselo prísť. Len o toho chlapca mám starosť. Dá si rady. Ale keď je taký tichý, daj ma kam chceš, len ma ticho polož. Pri vás, otec. Nezabrdaj. Už ste s ním hovorili? Teraz je na rade. Nezajdeme k nám? Chcel by som dostať na noc. Zajtra mám ešte povinnosti. No tak. Na zdravie. Na zdravie. Dobrý na večer. Dobrý večer. Ja som... Viem. Poďte ďalej. Odložte si. Nezdržím sa dlho. Nech sa páči. Ďakujem. Prosím. Ďakujem. Vážená pani,
mám povinnosť vybaviť. Dostal som správu. Lepšie bude, keď vám ju prečítam. Milý tatko, keď dostanete tento... A tak ďalej. Keď dostanete tento list, to sú vlastne inštrukcie pre mňa. Mám s ňou dieťa. Volá sa po mne Stanislava. Prosím vás, vyhľadajte ich, aby moja dcéra vedela, že niekoho má. No. Viem, že to nebude pre vás ľahké. A myslím, že ani pre Vieru. A tak ďalej. Prosím vás, aby ste im to odovzdali osobne. To je pre vás. Ale také veci sa nemajú dorúčať prázdne. Tak som ja do toho. Ďakujem. Ďakujeme. To je všetko. Kde je malá? Ešte je v škôlke. Už nie je malá. Tak. Môžeme ísť naproti, ak nie ste ústatí. No, nebývam ústatí. Ani som vám nič neponúkla, prinesiem. Ale nerobte si starosti. Stano nič iné nepísal. Vráti sa v apríli. V tom čase tam bývajú veľké horúčavy. Myslím, že mu nerobia dobre potom... Prinesiem vám pivo. No, dobre. Nepýtal som si dovolenie. Ach, to nič. Len si pozrite. Tam je ešte jedna izba? Pol izbička, tam spáva malá. Prosím. Ďakujem. Tak, pôjdeme. Ani raz v tom liste nenapísal. Otec, vaša vnučka. Česť. Česť práci. Čítali ste to? Čítal. Myslím si, že je to trocha prehnané. Dnes už ani nie. Pred 10 dňami, keď tu boli tí reportéri, bolo takéto tvrdenie trochu, no, povedzme, riskantné. Blafovanie. Povedzme. Súdruh námestník, my tu nehráme očko alebo ferbľu. Tu ide o plán. Viem. Máte už dnešnú zvodku z výroby? Áno, tu je. Dovolíte, ešte si niečo spočítam. Hneď to bude. Ponúknite ma cigaretou. Prosím. Zabudol som si. Projektované kapacity nám chýba iba
11 tisíc ton. 4 výrobné dni, v najhoršom. A máme pred sebou ešte celú dekádu. Máme. Telefonovali ste na celozávodný výbor? Chcel som si všetko preveriť a potom najskôr vám. Prečo práve mne? No dobre. Počkáme si na tých 11 tisíc ton. Kedy sa presťahujete aj s rodinou? Neviem. Kolaudačné závady? Aj tak by sa to dalo povedať. No rodinné dôvody je priliehavejšie. No, už som mal byť na celozávodnom výbore. Príďte k nám niektorý večer. Nechcem vás obťažovať. Dohovoríme sa. Dobre? Dobre. Česť. Česť. Povedal si mu? Komu? No, otcovi. Ešte nie. Tak na čo ešte čakáš? Lekárka ti zakázala. Milan! Prepáč. Milan! Mal som tu šperháky, nevidel si ich? Nie, na čo sú vám? Potrebujem. Budem sa musieť pozrieť do pivnice. Ak vám niektorému niečo podá ruky, amen. Tma. A tu sú potvory. Otec, musím sa s vami porozprávať. Čo sa stalo? Budeme mať malé. No, detko by mali radosť. Mali? Vy nie? Báj, synku. Mám. No, pravda, že mám. Potrebovali by sme... Veď, zišlo by sa vám, keby ste mali ešte jednu izbu. Čo? Ale ktorú? Tak asi... Moju. Ale vy kam by ste išli? Do Stanovej? Stanova ostane tak, ako je. Okrem toho bude sa vydávať Karolina. Tá má na ňu prednostné právo. Tak potom? Je tu ešte dedová izbica. Bez denného svetla? To nemôžete. Ja viem najlepšie, čo môžem. Chlapče. Nemusíš mi hovoriť nič. Všetko som počula. Tak vidíš. No, je to. Nech sa páči. Ďakujem. Aká som len rada, pán sused. Čo som dlžná? Pošlem vám faktúru. Nemôžem to prijať zadarmo. Poďte dnu aspoň malé pohostenie. No, nie som ani oblečený. Veď vieme, kto sme, čo sme. Poďte, idem dopredu. To nemuselo byť, pani susedka. Aspoň niečo teplé, kým sa mi tu trošku zohreje.
Od rána si vybavujem po úradoch. Syn mi posiela k Vianociam debnu s vecami. Práve včera to prišlo. Toľko cla na to navalia. Nech sa páči, pán sused, ponúknite sa, kým mi zovrie čaj. Ďakujem, pani susedka. Ako by sa bolo stalo? Po horúcom ma rozbolejú zuby. V starobe sa človeku aj zuby pochabia. Dobrú noc. Dobrú noc. Nech sa páči. Najprv majstrovi. Taký je poriadok. Ale otec. Dnes som videl podpísaný dekrét. Budúci mesiac nastúpiš. Otec, ja by som najradšej... Čo by si, mliečniak? Ja by som, vieš čo? Vyobšívam ťa, ak sa nebudeš riadne držať. A vy? No, o mňa sa ty len nestaraj. Usiluj sa dokončiť školu. Si predsa repa. To ako na toho nového majstra repu. Ďakujem, otec. Medzi iným. V sobotu sa lúčim s brigádou na chate. Karol má preteky. Karolína... No. Jozefinka je s dvojčatmi nepojazná. Mohli by ste varili dvaja. Viete, otec, mám tu poslednú skúšku a Jarka teraz keď... No, dobre, dobre. Ja len tak. Ďakujem. Keby náhodou, ide sa mikrobusom. O druhej, spred fabriky. Dobrú chuť. Ďakujem. Držal si sa výborne, Ferdiš. A prečo nie? Na vlastnom kare sa človek musí správať dôstojne. Vždy budeš mať k nám dvere otvorené. To som už kdesi počul. Prišlo to dosť náhle. Ani nie, Štefan. Len ste sa mi to báli oznámiť. Kto ti to povedal? Nikto. Keď si z ničoho nič prišiel, vtedy, pamätáš sa, pripraviť ma na tú racionalizáciu. Vedel som, ktorá odbila. Ale nemohol si vedieť. Pišta, nekemondaj. Ako si opatrne vyzvedal, koľko ešte dlhujem na barák? Ako si sa obzeral, čo mi ešte treba urobiť? Vedel som. Predsa Pišta Lučenič nepríde za Ferdišom Repom ako kupec na jeho dom. Máš pravdu. A predsa mi je ľúto. Vyše 40 rokov. Keď mi tak všetko prebehne pred očami. Vieš, Ferdiš, zvykli sme si rozmýšľať, že bez nás fabrika nepôjde. V sebe sme sa vlastne stali vlastníkmi, majiteľmi. A myslím si, že fabrika je moja, tvoja, každého z nás. A pritom zabúdame... Ozvena! Haha, ozvena! Šibe ti? Ale nešibe. To isté som povedal ja pri istej príležitosti. Doslova. Tak pojdeme. Tie zobrané pozornosti mi pošli domov autom. Idem sa rozlúčiť s dielňou. Ozaj. To najdôležitejšie by som bol zabudol. V dielni je jedna R-ka pod plán. Prisťahuje sa mi zať. Juhoslovan z Viedne. Prepustili ho z roboty. Na také časy sme už dávno zabudli. Príjmite ho. Vyučený zámočník. So skúsenosťami kuriča. Zabezpečuje si triedny dozor? Ako vravíš?
Urobíš? Postarám sa. Na, idem. Myslíte si, že... O chvíľu to bude. Počúvajte, Slečinka. A môžete mi prezradiť, akým grífom vás ten starý sem medzi nás zlákal? Šikovnosť nie sú žiadne čary, však? Ty čuš. Ona jediná z rodiny mala čas. Tých sobot a nedeli dosť. No, ty si ich tak zažil. Keď si prišiel k nám, to už bolo lážo, plážo. Mal si tu byť pred 5 rokmi, lenže vtedy sme to každý pokladali za samozrejmosť. Spanšteli sme, chlapci, spanšteli. Hlavne, aby bol pokoj. A myslíte, že teraz už tomu bude koniec? Počul si, majstra, nie? Čo repa povie, to je dodrží. Starý či mladý, to je fuk. No, len aby. Uvidíte. Na zdravie repovcom. No, tak dá, na zdravie. Na zdravie, na zdravie, na zdravie. Otec. Stanko, kde sa tu berieš? Jozefinka ma napravila. Mohol si poslať aspoň telegram. No poď, ešte nám tu čosi ostalo. Na dlho. Na 4 týždne. Aj to je čosi. Zorka! Zorka! Je to možné? Chlapci! Náš pán doktor! Ale to je prekvapenie! Vítajte, Stanko! Vítajte! Dobre, na zdravie! Na zdravičko, na zdravie! Na zdravie! To je pre teba. Ďakujem. A to je pre Fraňových chlapcov? Prečo? Vtedy v Priore si im tiež kupoval bábiku. Stanu. Správaš sa, ako keby sme boli po matúre. Viem všetko. Čo všetko? O tvojej dcére v Brne. Skade? Prosím ťa. Tie rúže v nemocnici, potom tá bábika v Priore. A napokon tvoj otec je správny chlap, všetko má rád na čistej vode. Vlastne by som ti mal vysvetliť. Vlastne by si mi nemal nič vysvetľovať. Veci sa musia zrovnať. Tá malička je tu. A raz by si mi mohla... Raz by si už mohol konečne prestať tými mindrakmi. Lolo, stiahni mi tie šaty. Daj pozor, neroztrhni. Otec toto dozaista chystal ako špajzu. Ani okná, ani dlážky. Preskočilo ti, sama si rozprávaš. Dobrý večer, otec. Au. Čo tu vystrájate? Čo vám to vliezlo do hlavy? Dievča, hajde spod postele. Čo to má znamenať?
Lolo sa sem nasťahuje miesto vás a vy pôjdete hore do jeho izby. Kto to rozhodol? Myslel som... Jeden myslel a vymyslel vieš čo. Všetko ostane, ako som povedal. Tuhľa prerazíme okno, rovno do záhrady a položíme dlážku. Pekne sa bude stade to pozerať na svet. Máte viele nápady. Do tohoto domu chcel Ferdi Žrepa zatvoriť šťastie svojich detí, aby im ho uchránil na veky. Možno však šťastie zatvoriť do seba krajšieho domu, hoci si ho staval s najúprimnejšou láskou a najčistejšími úmyslami. Šťastie väzí v živote, ktorý žijeme. Kto by sa usiloval zadržať život iba v dome, žalároval by šťastie. Tvoj život, Ferdi Žrepa, siaha od zeme až po horizonty končiarov ľudskej práce. Také je aj tvoje šťastie. Obhliadni sa a buď spokojný. Tvoja kvapka života sa zliala s ostatnými. Pre teba nie je staroba trpkou na medzi. Je nasýtená robotným dielom, ktoré nemožno ohraničiť iba tým, čo tvoje ruky stvorili, kam až tvoje oko dovidelo. Prvé vrece osudov v dome tvojom sa naplňa, a rozlúčka stojí kdesi pred odvermi. Položila už jednu nohu na prach. Ešte dlhé šťastné roky, Ferdi Žrepa.